No, ja len jednu fotku aj bežíš. Ja ťa zachytím, vieš, tak, jak máš plať. A tu nekameruje kokot. Nie, že ja ťa fotím. No, tá ide ešte raz. Meto? Dobre, čekaj, že sa tam rúfa. Budem popiť rúf. A toto čoká? No chodne, Beto, ukáž kozu. Nemám, už som zakryla. Zakryla kozu. To je náš stredný kokos, najväčší.